Vojna na Ukrajine trvá už druhý rok. Mnohí, alebo teda desiatky tisíc utečencov si našli nový domov práve na Slovensku. Mnohí z nich prišli hneď po 24. februári, ako počuli prvé výstrely. Jednou z nich je aj moja dnešná hostka Natália, ktorá je zároveň aj učiteľkou slovenčiny a ktorá pomáha krajanom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, Viktória. Ďakujem pekne za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli a budeme sa teraz rozprávať o tejto téme. Keďže my sme sa stretli pred rokom, stretli sme sa v centre, ktoré bolo teda, alebo ktoré je určené pre Ukrajincov. My sme tam vtedy vyrábali reportáž. Vtedy trvala vojna na Ukrajine približne rok. Ja som sa vás vtedy opýtala, vy ste učili malé deti, mali 10-12 rokov a pýtala som sa, že či sa s nimi rozprávate o aktuálnej situácii na Ukrajine. Vy ste vtedy povedali, že veľmi nie. Ako sa to teraz, ako sa to zmenilo? No viete, naozaj aj teraz sa snažím tak nerozprávať, keď deti nechcú o tom hovoriť. Snažím sa ich nepýtať ani o to, lebo som mala takú prvú skúsenosť, že keď som mala tú svoju prvú skupinu detí, my sme sa rozprávali o rodine a tak ďalej a niekto hovoril, že moji rodičia sú lekári, u niekoho podnikatelia, niekto má predávačov a jeden chlapec povedal, že ja mám otca v zajati. Tak vtedy ako stratila som reč a nevedela som, že čo mám povedať. Vďaka Bohu iné deti nevedeli to slovo po slovensky, čiže nepochopili, ale potom ja som už bola taká opatrnejšia, lebo fakt ja som nevedela, ako mám na to reagovať, ako rozumela som, že to sú 12-ročné deti a oni aj v tej puberte a nevedela som, že ako budú iné deti reagovať na to, čo on povedal. A potom som so svojimi kolegyňami ako porozprávali sme sa, či by sme mohli mu nejako pomôcť. Čiže po tej hodine spýtala som sa jeho, že či niečo nepotrebuje alebo niečo. Zavolali sme k mame a spýtali sa ju. No, ako povedala, že všetko má v poriadku. Ale vlastne po tejto skúsenosti, po tomto prípade už som sa tak nepýtala ani predtým, lebo rozumela som, že každé dieťa môže mať nejaký svoj problém, svoj príbeh a občas to je veľmi ťažké. Ako je to u vás v rodine? Vy ste prišli na Slovensko so svojou malou dcérou. Ako to možno funguje u vás? No, ako áno, ja som prišla, keď moja dcera mala 5 rokov. Akurát 11. februára mala 5 a 24. už sa začala invázia. Ale vlastne ja som jej hovorila tak, ako je. Hovorila som, že na nás zaútočili, že Rusko nás zabije. Najťažšie bolo to, že ona sa pýtala, kedy sa to skončí a prečo. Prečo to robia. Že prečo prišli k nám. A ty ani sama nevieš, prečo. A nevieš, čo máš povedať vôbec. To bolo pre mňa také najťažšie a najprv sme neodchádzali, my sme boli mesiac doma, chodili sme do ukrytu, ale keďže to bol február, bola fakt zima, bolo také minus 5, minus 7, chodili sme do pivnice. V pivnici rozumiete, že je ešte horšie, takže keď v noci, o druhej noci, ty bežíš do tej pivnice v bunde, rozumela som, že je to také veľmi náročné aj na zdravie a potom o pár týždňov dcera začala byť taká strašne nervózna. A keď počula tie sirény, lebo je ich dobre počuť, ona hneď bežala do kuchyne a kričala, že berieme jesť a utekáme. A ja jej hovorím, že vieš, ako pokoj, prosím ťa, všetko máme v poriadku, teraz ideme. Videla som, že sa jej to zhoršuje, že ona stala aj zle spať, aj všeobecne. A potom nedaleko od nás bombardovali také vojenské stredisko a to bolo aj veľmi dobre počuť, aj stále lietali lietadla, aj rakety nad nami, tak sme sa rozhodli, že odídeme. Čiže práve v tom momente ste sa rozhodli, že prídete na Slovensko. Ako to možno vnímala vaša rodina, že teda odchádzate? No, moja rodina vlastne aj chcela, aby sme odišli. Napríklad moja mama, ona aj hovorila, že musíte odísť, ty poznáš jazyk, bude vám ľahšie, lebo môžeš aj pomôcť dcére. No a keďže som sa učila slovenčinu, takže aj mala som tu nejakých známych, aj priateľov. Takže ako moja rodina ma podporila v tom. Vy pochádzate z mesta Lvov, ale ako to vyzeralo vlastne pred vypuknutím invázie? Vieme, že teda boli
boli už v novembri 2021 zverejnené zábery, že Rusi sa tam mobilizujú vlastne. Je tam niekoľko 10 000 vojakov pri hraniciach. Ukazovali to satelitné zábery. Na Slovensku mnoho ľudí neverilo, že môže vypuknúť vojna. Ako to bolo u vás? No, u nás bolo to tak isté. Napríklad zo všetkých mojich známych, alebo z mojej rodiny, alebo zo všetkých, oni všetci hovorili, že no nie, že to nie je možné ani tam, ako čak je 21. storočie a to sú ľudia normálni. Iba moja mama prichystala si taký kufrík, kam dala doklady, dala lieky, dala nejaké veci. Vôbec neviem, čo všetko tam dala. Ja som jej iba hovorila, že mama, čo robíš, neblázni sa. A takže toho 24. to bolo fakt ako no, veľký šok. Vaša rodina tam stále žije v meste Ľuvov? Áno, áno. Ja mám tam aj mamu, aj otca. Oni sú lekári. Mama povedala, že ona musí pomáhať, lebo aj kedy zranených donášali, tak aj oni pomáhali. Oni majú veľkú nemocnicu. Aj mám starých rodičov, čiže dve staré mami a uja. Takže áno, celá rodina je tam. Aká je tá momentálna situácia? Situácia je taká, že stále útočia, aj Rusi útočia. Vďaka Bohu, že do nášho mesta zriedkavejšie, ale napríklad na východe stále sú útoky a to sú veľmi strašné. To väčšinou na civilistov, na obytné domy, na nemocnice. Prednedávnom bolo v nemocnici. A to je také strašne hrozné. Napríklad v mojom Lvove zničili pred týždňom alebo pred dvoma týždňami škôlku i školu. A vďaka Bohu, že deti nemali vyučovanie, mali prázdniny, ale všetci rozumieme, že to sa robí na schvál, aby čo najviac zničiť, aby zľakať ľudí. Preto, no bohužiaľ, nestáva sa lepšie a veľmi Ukrajina potrebuje pomoc, aj podporu, aj tie zbranie, ktoré potrebujeme na to, aby sme zachránili aj celú Európu. Vy ste učiteľkou slovenčiny, čiže nebolo vôbec otázkou pre vás, že prídete k nám na Slovensko. Prečo ste sa rozhodli práve, že si vyberiete slovenčinu ako jazyk, ktorému sa teda budete venovať? Asi to je najpopulárnejšia otázka. No vlastne pred 10 rokmi ja som sa rozhodla, že chcem učiť a vlastne ako mala som na jazyky to je moje a rozmýšľala som, chcela som niečo také neobyčajné. Myslela som, že chcem buď japončinu alebo slovenčinu. No moja mama mi povedala, že Japonsko je tak ďaleko strašne. Možno vyberieš slovenčinu. Tak som vybrala slovenčinu. A potom som ako žiadny raz som nepochybovala v tom, že chcem, lebo pracovala som aj na Ukrajine a potom som pokračovala, aj obhajila som dizertačnú prácu, čiže teraz mám aj titul PhD a to vlastne zo slovenského jazyka a literatúry. Počas vysokej školy, počas štúdia ste navštívili Slovensko? Áno, jasne, áno. Bola som aj tu na praxi, aj bola som na Univerzite Komenského, aj na Erasmuse, boli sme v Košiciach. Takže jasne, bola som na Slovensku, ale odvtedy sa veľa vecí zmenilo. Čo sa týka ešte aj tých samotných rusko-ukrajinských vzťahov, ako ste vy ich vnímali? Lebo sa hovorí, teda ja po ukrajinsky neviem ani po rusky, ale hovorí sa, že tie jazyky sú veľmi podobné. A ako to vlastne, aké boli vzťahy pred vypuknutím vojny? No, viete, naozaj vojna už trvá 10 rokov, lebo v roku 2014 Rusi anektovali Krym a Donbas, takže to už je naozaj dosť dlho. Vlastne vzťahy, neviem, to asi záleží na tom, akú máš rodinu a kde bývaš a tak ďalej. Ja som vždy rozumela a videla, že Rusi sa snažia nás ako potlačiť aj ako národ, aj stále napríklad ruský jazyk sa učil v niektorých regiónoch, vlastne v tých východných, väčšinou vo všetkých školách. A ukrajinsky sa učil iba v pár školách. Preto ja som rozumela, že je to veľký problém, je to veľká propagácia.
No a keďže už 10 rokov nám trvá to, toto všetko, áno, tá vojna, iba teraz ona stala taká totálna, tak ja rozumiem, že Rusko neplánuje odchádzať, ono stále chce ako pribúdať a svoju kultúru ako prinášať. Stále oni hovoria o tom, že ukrajinská kultúra neexistuje, že Ukrajinci vôbec neexistujú ako národ. Čo sa týka ešte toho vášho príchodu, tak ja si pamätám, že keď vypukla vojna, tak naozaj aj tie zábery z tých hraníc boli naozaj emotívne. Vtedy tam bolo niekoľko 10 000 ľudí. Dokonca, ak sa nemýlim, tak podľa štatistiky, tak z Ukrajiny odišlo 8 miliónov utečencov. Na Slovensko vtedy približne prišlo vyše 100 000, nie všetci tu zostali. Ako si pamätáte na ten deň, ako to vyzeralo na tých hraniciach, keď ste prišli na Slovensko? No veľmi ťažko bolo vlastne na ukrajinskej hranici, lebo tam väčšinou boli ľudia a ako nevšetkých púšťali, nevšetko dovoľovali, áno, alebo odviesť, alebo aj doklady kontrolovali, lebo nevšetci mali aj doklady. Ale slovenská hranica bola pre mňa taká, neviem ako to povedať, milá, hoci nemyslím si, že milá, ale ľudia sa snažili pomôcť. Pamätám, ako colníci na hranici zobrali všetky kufre, zobrali všetky naše tášky a sami to odniesli a pýtali sa, že ako sa máte. A keďže som im hovorila po slovensky, tak oni sa pýtali, že wow, vy hovoríte po slovensky, to je také príjemné. Aj tí dobrovoľníci, čo nám pomáhali, tiež boli veľmi milí a dcerke sa snažili stále dať tam nejaký kinder alebo nejaký kroasán a také niečo a ona stále išla s takou kopou tých vecí a niekto hovorí, že potrebujete tášku? A Sofia, že áno, áno, jasne, potrebujem. Také to bolo dojímavé a stále som cítila tú podporu. Že ľudia podporujú, že pomáhajú aj napríklad, keďže ja som rozumela po slovensky, tak vedela som prečítať aj niečo, áno, ale tí starší ľudia, oni vôbec ako cítili sa, že vôbec nevedeli, kde sú a čo sa deje. A bolo mi ich tak strašne ľúto. A títo dobrovoľníci, neviem, odkiaľ oni čerpali síly, ale bolo im veľmi, ako, veľmi im pomáhali. Ako dlho trvala cesta? Ako dlho to trvalo, kým ste prešli tie hranice? Lebo naozaj tam bolo veľmi veľa ľudí. Áno, dosť dlho to trvalo. Nemôžem to tak povedať určite, ale myslím si, že takých 8 hodín sme boli na hranici. Potom sme išli autobusom do Košic. No a z Košic už potom sme cestovali do Bratislavy a tiež to bolo tak, že 5 minút sme meškali ten posledný vlak, ktorý ide asi o 4. alebo kedy on ide, či o 3. do Bratislavy a ďalší išiel už až v noci, o 10. večer. A tiež rozmýšľali sme, že, no, že čo máme robiť, ako čo budeme robiť, je tam hodiny, už sme unavení, už dcera plače, že chce si ľahnuť. A potom známa mojej známej mi zavolala a povedala, že je jeden pán, ktorý nás môže odviesť do Bratislavy. A ja sa pýtam, že a super, a kedy on cestuje? Ona hovorí, že kedy vy potrebujete, vtedy on aj cestuje. Najprv som nepochopila, že o čo ide, ale potom, keď som s ním rozprávala, hovorím, že idete do Bratislavy, máte tam niečo, ako potrebujete v práci? On hovorí, že nie, ja idem iba vás odviesť a potom sa vrátim domov. Pre mňa to také bolo. Ja hovorím, že a prečo to robíte? On mi hovorí, že viete, to je jediné, čo môžeme teraz pre vás urobiť. A že my sme vám vďační. A to bolo pre mňa také dojímavé. Ja som fakt ako nečakala, že sú takí ľudia, ktorí idú tam z jedného konca Slovenska do druhého, iba kvôli tomu, že oni chcú urobiť nám ako príjemné, urobiť nejakú pomoc. A to bol taký ten prvý dojem, že Slováci fakt podporovali a pomáhali nám. S akými pocitmi ste prichádzali? Premýšľali ste nad tým, že čo bude? Respektíve vy ste vedeli hneď, teda, že prídete do Bratislavy, boli ste už na Ukrajine rozhodnutá, že kam teda idete presne? Áno, vedela som, hoci mám tu veľmi dobrého známeho, on je slovenský spisovateľ, on mi ponúkal, že on má v Košiciach byt a že prichádzajte, jasne, že dám vám, a nebojte sa, ale rozumela som, že
vtedy sme nevedeli, ako dlho to bude trvať a ako Rusy sa posunú. Ja som rozumela, že Košice sú veľmi blízko k Ukrajine a že keby niečo, tak aj z Košic treba bude utekať. Preto som sa rozhodla, že lepšie Bratislava, lebo ona je ako ďalej. No a kedy som sa rozhodla, že my odchádzame, ja som zavolala svojej najlepšej kamarátke, ona je taká zlatá, hovorím, že vieš, ako ona je aj krstná mojej Sofie, hovorím, že vieš, asi budeme odchádzať, lebo vidím, že Sofia stala taká strašne nervózna. A hovorím, že vieš, ja neviem, kam budeme ísť, kam pôjdeme, kde sa dá tam niečo prenajať, alebo hotel, alebo čo, lebo to bol ešte iba ten začiatok, my sme prišli koncom marca. A ona hovorí, že no počkaj. A o pol hodiny mi zavolala, že ona tu má nejakú kamarátku a tá má nejakú známu a tá známa pozná nejakých ľudí, ktorí môžu nás vziať k sebe, že je to taká dobrá rodina, že majú 5 detí a že ochotne nám dajú izbu a pomôžu. A takto sme išli, ako neviem ku komu, povedali mi iba mena. A vedela som, že kamarátka kamarátky povedala, že je to veľmi, že je to dobrá rodina, že sú veľmi dobrí ľudia, tak ja som im veľmi vďačná. Michala, Diana, oni sú takí zlatí, aj ich deti sú také zlaté, oni veľmi podporovali aj nás, aj Sofiu, aj zobrali k sebe. Vďaka im sa naučila aj po slovensky, tak som im veľmi vďačná. Čo sa týka možno nejakých administratívnych záležitostí, určite ste museli navštevovať aj nejaké úrady. Ako vyzerali tie prvé začiatky? No na začiatku to vyzeralo tak, že iba ideš do polície. Takže to bolo tak, že sme prišli do tej cudzineckej polície. A ako znovu, vďaka tomu, že ja poznám po slovensky, u nás to trvalo fakt 5 minút, lebo ja som prišla, ako ja som všetko sama vyplnila, to, čo nevedeli, ja som preložila, takže to bolo fakt tak veľmi, veľmi rýchlo nám sa podarilo, ja sa teším. Na úrady vtedy som nechodila, lebo ako nepotrebovali sme. Vtedy mal si mať len iba to, ten doklad, dočasné útočisko. No, ako prvý raz s dokladmi som sa stretla iba keď sme išli do škôlky. Keď som dávala dcerku, tak vtedy som ano vyplňala veľa dokladov. To asi bol taký prvý raz. Čo sa týka teda vášho povolania, tak ako som spomínala, vy ste učiteľka. My sme sa vtedy stretli v tom centre pre Ukrajincov. Ako ste sa tam vlastne dostali a čo bolo tam teda vašou náplňou práce? Tiež také zvláštne. Ja si myslím, že to bol taký osud, lebo my sme sa vtedy presťahovali práve do Nového Mesta a vôbec som tam nič nepoznala. Rozhodla som sa, že prejdem sa iba tak, pozriem, kde je čo. A išla som, uvidela nejakú jasnosť, niečo a tam bola veľká vlajka ukrajinská. Tak som sa rozhodla, že zajdem, spýtam sa, že kto ste, čo ste. To je vlastne Ukraine Slovakia SOS, sme spolu. Ukrajinsko-slovenský dom sa nazýva to miesto, ten priestor. A spýtala som sa, že či nepotrebujete ako učiteľa slovenčiny. Vtedy mne povedali, že no ako máme všetkých, ďakujeme, nepotrebujeme, ale môžete nechať na seba číslo. Povedala som, že v poriadku. A potom asi o týždeň alebo o dva mne zavolali odtiaľto. Kolegyňa vedúca, ona mi zavolala a povedala, že viete, my by sme potrebovali kurzy. Ja hovorím, že dobre, jasne, ja ako rada pomôžem. Ona hovorí, že no, nastup i hneď. Také to bolo pre mňa, že fakt. A ja som prišla v sobotu, ako mne ukázali priestor, ukázali, kde pracujú a potom začala som. Najprv som mala iba jednu skupinu, to boli dospelí. A potom už ako sa to rozšírilo na budúci rok, čiže celý minulý rok ja som mala aj skupiny dospelých, aj deti. Deti boli od 8 rokov až do 16. Potom som robila taký kurz pre uchádzačov, lebo tiež veľa detí, ktoré prišli sem, oni potrebovali nastúpiť na univerzitu, tak som tiež taký robila kurz pre nich. Aj hovorí, no smejím sa, ako nenazývalo sa to tak, ale tiež som robila také skupiny seniorov, lebo oni potrebujú svoj program, potrebujú taký trošku kľudnejšie to tempo. A vlastne to bola moja náplň, tá organizácia, ona sa zaoberá viacerými aktivitami, ale teraz vlastne oni majú tak väčšinou to pre deti, áno, aby na socializáciu
preto potrebujú aj sponzorov na tom. Bolo náročné spolupracovať napríklad s tými najmenšími? Bolo náročné väčšinou s tými tínejdžermi, lebo oni, a to je aj puberta, to je aj taký ťažký vek, aj plus oni prišli sem, presťahovali sa. Pamätám, že som mala chlapca, ktorý vôbec nerozprával sa, čiže ja som sa jeho niečo pýtala, on iba na mňa pozerá a mlčí a hovorím, že tam ako sa voláš, alebo koľko máš rokov, on iba pozerá sa. Tak potom som sa rozhodla, že nechám ho. A tak nejako som deti zapájala do skupin, aby sa aj zoznámili trošku, lebo hoci som tam pracovala ako učiteľka, ale bola som aj psychologička, lebo som rozumela, že niekto z deti potrebuje, aby si to tak trošku ako odišiel od neho a nadal si mu taký priestor niekým. Niekto naopak potreboval, aby si ho s niekým zoznámil. A preto ako najväčšia radosť pre mňa bola potom už na konci, hoci to aj prekážalo, keď deti už všetci spolu sa smiali, kamarátili sa, už tam spolu niečo robili, áno, ako to zavádzalo procesu vyučovania, ale vlastne ich tej socializácie to pomáhalo. Ako si to vieme predstaviť? Fungovalo to tak, že povedzme tie deti prišli po škole a po tej škole sa doučovali tú slovenčinu, respektíve aj tí starší prišli povedzme po práci a tak sa učili tú slovenčinu, alebo ako to funguje? No, to fungovalo tak, že viacerí deti nemali možnosť dostať sa do školy, lebo chýbali tam miesta. To aj doteraz je taký problém, že chýbajú miesta pre deti. Aj niektoré učili sa online, čiže oni mali online hodiny, takže pre nich to nebol problém. Áno, že aj dokonca, keď mali napríklad poplach na Ukrajine, tak vyučovanie sa prerušovalo, takže aj to vyučovanie u nich také bolo náročné. Dospelí, ja som mala väčšinou rannú skupinu, preto oni prichádzali pred robotou. Niektorí vlastne prechádzali kvôli tomu, že hľadali robotu. Áno, my sme rátali, ako robila som také na konci, tie otázky som kladla, že koľko ľudí našli prácu po tých kurzoch mojich. A to bolo asi takých 70% ľudí, ktorí sa zamestnali vďaka kurzom, vďaka tomu, že sa naučili po slovensky. Mala som aj taký kurz pre začiatočníkov a potom aj pre takých trošku viac pokročilých, no a až do úrovne ako B1, čiže do takej vyššej úrovne. Bolo pre nich náročné, najmä pre tých starších, sa naučiť tú slovenčinu, alebo respektíve ako dlho im to možno trvalo, kým si aspoň nejaké také základné komunikačné zručnosti, povedzme, že si ich osvojili? No, áno, to dosť dlho trvalo, hoci sú aj rôzni ľudia, napríklad mala som niekoľko takých starších páni, oni veľmi dobre hovorili. Ja sa pýtam, že ako ste sa tak naučili? No, hovorí, že no, ja iba pozerám televíziu, alebo idem do parku, rozprávam sa s inými takými ako ženami a hovorím, že ako sa učíte slova, lebo fakt dobre pamätáte. No, ja som prišla domov, najedla som sa, čo budem robiť? Však učím sa, potrebujem sa učiť. A také to bolo veľmi, veľmi rôzne. Pre niektorých ja som rozumela, že je to aj také vnútorné, ten taký blok, že ako, no, nemôžeš, nechceš, chceš sa vrátiť domov. Ale ja som sa snažila iba tak, aby vedeli spýtať sa niečo, vedeli povedať, kto sú, že kde bývajú, keby náhodou. Áno, u lekára to bola najväčšia téma, ktorú potrebujú ľudia tej generácie. Takže jasne, že bolo im ťažko, ale nakoniec všetci vedeli porozprávať pár viet o sebe a dostať sa tam, kam potrebujú. Momentálne stále vyučujete v tom centre? Áno, teraz vyučujem, ale už viacej ako dobrovoľnička, lebo bohužiaľ, ale minulý rok financovanie sa skončilo a teraz vlastne potrebujú a stále hľada to centrum, hľada nejakých sponzorov, potrebuje podporu, lebo aj deti, aj dospelí potrebujú napríklad aj tie kurzy slovenčiny, lebo každý, kto prichádza k nám, hovorí, že ja by som chcela ísť pracovať, ale bez jazyka sa nedá. A kde sa naučím jazyk napríklad, aj kedy ešte nepracuje a nemá peniaze, nemôže ísť na súkromné kurzy, áno, nemôže si proste to dovoliť človek, preto potrebuje nejaké kurzy zadarmo. No a kvôli tomu, že
to Ukraine Slovakia SOS nemá teraz dostatočné financovanie, tak nemôžu si dovoliť to. Čo sa týka ešte aj spomínaného dištančného vzdelávania, trošku sme sa už dotkli tejto témy. Ono, niektorí žiaci sú na slovenských školách, síce aj podľa mojich informácií niektorí ešte stále neovládajú tú slovenčinu, ale teda snažia sa nejakým spôsobom sa zapájať do tej výučby. Ako ste spomínali, tak niekto sa stále ešte vzdeláva dištančne, to znamená, že online, stále ako keby chodil na tú ukrajinskú školu. Čo je podľa vás takým, čo by bolo tým ideálnym riešením? Ideálnym riešením ja si myslím, že by bolo, keby naozaj školy mali tie miesta a aby pre rodičov to nebolo také náročné, že musíš hľadať školu a voláš alebo píšeš do 10 škôl a iba jedna ti povie, že áno. Ja si myslím, že oni by potrebovali ako zväčšiť tú kapacitu, lebo deti potrebujú socializovať sa. No. I teraz napríklad, keď ja mám malé deti na kurzoch alebo na vyučovaní, tie, ktoré chodia do školy, oni perfektne už ovládajú. Dokonca niektoré mi hovoria, že ja píšem diktáty lepšie ako slovenské deti, lebo oni dosť rýchlo sa učia. Aj napríklad teraz, vlastne práve dnes píšu deti monitor a ja tiež pripravujem viacerých detí na to, aj na vstup do stredných škôl. A tiež vidím podľa toho, ako sa snažia, že oni by chceli, áno, že oni to potrebujú. Ale bohužiaľ, že tie kapacity aj školy, aj školky nemajú dostatočné. No a možno, že niektorí ani nechcú, to neviem tak presne povedať, lebo jedna pani mi hovorila, že jej povedal riaditeľ školy, že my tu nechceme Ukrajincov, takže povedal jej proste do očí. Tak... Ako si to možno riešili, alebo ako na to reagovala? Ona, no ona dala toho syna do školy, hoci tam nikto nechcel, ani ten riaditeľ, ani učiteľka. A vlastne ona prišla ku mne s tým, že syn sa nenaučil písať ani čítať a to bolo, nepamätám, asi pred mesiacom alebo kedy, čiže za celé polročie on sa nenaučil a ja sa pýtam, že ako sa to tak stalo. Ona hovorí, že pani učiteľka ho posadila do poslednej lavice a vôbec si ho nevšíma. A to taká ako politika tej školy asi, lebo ona povedala, že ani učiteľka angličtiny, ani matematiky. No tak som povedala, že viete, vy potrebujete vymeniť školu. Lebo ja som videla toho chlapčeka, ona prišla ku mne, aby ja som ho naučila čítať a písať. A keď ja som začala s ním rozprávať, ja som videla, že on potrebuje aj psychologickú podporu. Lebo fakt, keď to dieťa odišlo, keď ono tu nemá otca a otec bojuje, ona mi to tiež povedala, a plus jeho ignorujú v škole, vôbec neviem, ako to môže byť. Nerozumiem, že čím sú tí ľudia, že oni môžu takto hovoriť dieťaťu, že my ťa tu nechceme a že si Ukrajinec, no a čo? Ako, my sme nechceli prísť, ako neplánovali sme sem prísť. Áno, to sú také životné veci, ktoré fakt ako potrebuješ zachrániť svoju rodinu, potrebuješ zachrániť svoje dieťa. No a pre mňa to tiež také veľmi ťažké. Ja neviem, ako sa máš správať v takom prípade. Ja hovorím, že musíte, keďže to nie je iba učiteľka, keďže to je aj riaditeľ školy, no tak to musíte vymeniť školu. A to niekde, ona povedala, niekde tu v okolí, buď Senec, alebo čo, no čiže také ona povedala, že skúsi ísť do Lamaču. Že možno tam sa podarí. Mali ste napríklad v centre aj psychológov. Teraz, keď spomínate, že naozaj tie deti prežívajú naozaj náročné obdobie, mali možno aj nejakých psychológov k dispozícii? Áno, mali, ale to ako nebolo vo vyučovaní napríklad, áno, ale áno, boli tam aj psychológovia pre malé deti, aj pre starších ľudí. A dokonca aj teraz napríklad tiež majú psychologa, ktorá pracuje s malými deťmi, čiže od 2 alebo od 3, ak sa nemýlim, do 5. Ona ich tiež tam nejako socializuje a pracuje s nimi. Ešte sa dotknem na záver toho dištančného vzdelávania. Vy máte takých známych, známe deti, ktoré práve študuje takýmto spôsobom. A čo je možno tá najväčšia nevýhoda tohto dištančného vzdelávania?
aj keď síce majú ten priamy kontakt s Ukrajinou, teda nepriamy kontakt s Ukrajinou majú, ale čo je možno takou najväčšou nevýhodou? Najväčšou nevýhodou je to, že poprvé to je tak, že keďže na Ukrajine majú poplach, čiže majú sirény, tak vyučovanie sa zastavuje. Áno, deti idú dolu ako do tých ukrytov a distančné vyučovanie, ono ako vôbec sa zrušuje. Hej, preto to vyučovanie je také kúskami a deti nevedia sa dostať normálne ku všetkému. Plus to je náročné aj pre učiteľov, lebo napríklad keďže ty máš deti, ktoré sedia u teba v triede a plus máš monitor, kde musíš ešte sa pýtať týchto detí, no ja rozumiem, že je to ťažko aj pre tých, aj pre druhých. Ale deti potrebujú teraz to vzdelanie, hoci tiež viem, že doma skracujú aj tie hodiny, aj financovanie nie je dostatočné v tých školách, čiže zo všetkých strán potrebujú, aby všetci to chceli. Áno, a napríklad, keďže deti sú v rôznom veku, často je tak, že oni sedia pred monitorom, ale to neznamená, že oni robia to, čo by mali robiť. Áno, možno, že on tam naozaj nepíše tú úlohu a učiteľ tiež si to nevie skontrolovať, keďže nie je tu, ako nevidí to. Jasne, že to ovplyvňuje aj úroveň vzdelania, aj záujem detí o vzdelanie, lebo keďže začala sa hodina a o 10 minút všetci idú do ukrytu, všetko sa skončilo, takže to také, no, nepomáha to. Vy ste od vypuknutia vojny navštívili Ukrajinu? Nie, žiadny raz. Chcela som ísť na Vianoce, ale presne pred Vianocami Lvov bombardovali a vlastne to, čo hovorím, že tie školy a škôlky, to vlastne vtedy tak sa stalo, že bombardovali školy a škôlky a som sa rozhodla, že radšej nie, lebo neviem, ako bude moja dcera reagovať. Aj pre mňa to je tiež ťažké, napríklad keď tu v Bratislave zapínajú tie skúšobné sirény. No prvý raz som mala taký veľmi ako strašný dojem, áno, a pracujem aj s psychologom, ale aj doteraz si to tak cítim, že niekedy napríklad na Silvestra, keď tu boli ohňostroje, nebolo mi vôbec dobre. Ako ja som vyšla pozrieť sa, ale hneď o minútu my sme sa vrátili, lebo stále máš ten pocit, že niečo búcha, že to nie je plus. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia a porozprávali. A ja vám ďakujem. Ďakujem.